Otázka pre rozmýšľajúcu časť voličov smeru a hlasu číslo 2. Predstavte si krajinu, kde priamo policajný prezident požiada o nezákonnú, bezdôvodnú lustráciu v policajnom informačnom systéme, zistenie adresy pobytu novinára, ktorý odvážne odhaľuje rad radom zločiny vládnej moci aj jeho a do pár mesiacov po lustrácii je novinár vo svojom dome so snúbenicou, ktorá si práve vyberá v počítači svadobné šaty. Chladnokrvne zavraždení. Postupne je ten istý už medzičasom bývalý policajný prezident obvinený a obžalovaný zo založenia zločineckej skupiny, vynášania informácií mafii, uplácania podriadených vyšetrovateľov, aby nevyšetrovali okradnutie živnostníkov v kauze váhostav a tak ďalej. Po troch rokoch ťažkých kríz za pomoci mnohých zlomyselných médií a použitia hrubých manipulácií, sa z bývalého policajného prezidenta, čakajúceho na súd za svoje zločiny, stáva poslanec parlamentu a rovno predseda výboru pre obranu a bezpečnosť, ktorý organizuje a vedie vypočúvanie kandidáta na nového policajného prezidenta. Zároveň sa kvôli nemu ide meniť zákon, aby sa mohol stať priamo šéfom tajnej služby štátu. Je rozumné a ľudské takéhoto človeka voliť a podporovať? Rozumný človek odpovie nie. Rozumný človek je s odstupom času zhrozený z toho, čo mu pod návalom emócií a klamstiev svojou voľbou asistoval a je mu ľúto, že sa nechal oklamať. Hlúpy človek bude naďalej veriť zločincom ich blúdy a nedokáže si priznať, že ho podviedli. A že hlupákom vadí, že o nich hovorím ako o hlupákoch. Ich problém ja rád nazývam veci pravým menom a budem to robiť aj naďalej. PS. Pozdravujem múdrych občan Slovenskej republiky.